Normálne zahryzla do nechtu. A to je teraz bez zuba? A bez ktorého? Tento. A vyzerá ako babička z rozprávky. Ešte, že ťa nepočula, za toto by ťa dorazila. Áno, no tak aspoň viete, že aj ona je len človek. Á. No ale moja babka, keď bola že úplne senilná, tak som jej každý mesiac čorol protézu a potom som jej ju predal nazad. Si normálny vlastne babke? No ty čo robíš? Vieš, ak sa tešila, keď ju odkúpila nazad a so zľavou? Tak idem, čaute. Ahoj. Ahoj, ahoj, čau. No, lebo by vám oči nevypadli. No. Dobrý. Dobrý. Čaute. No, čo pozeráš? To je policajná razia. Poďme, vyvrátiť vrecka, ruky na stôl. Poďme, všetko chcem vidieť. Ruky na stôl, poďme. Kľúd, sadím. To je len fór. No tak čo, mládež? Bavíme sa, popíjame. Sofie, dáš nám prosím ťa dve piva? Môže byť, Šimi? Jasne. A jednu rundu, dobre? Pre všetkých, na mňa. Ale, Sofie, žiadne kraviny, niečo také rozumie. Neviem, čo je rozumná runda. Musíš to kričať, že sme sa spolu pivo, alebo z tej ukrajinskej taky, aby som nevykrvácal finančne. Ne, rozumiem. No, asi to pochopila, tak hej. Poďme si sadniť. Sadíme si, dobre. Tak, čo? Dobre. Tak, no čo? Šimi, poď sem. Sadaj. Poď. Hej, nejak ste stichli. Čo? Ste nás hovarali? Alebo nejaké fóriky o policajtoch tu chodili, čo? Dajte nejaký. No tak schválne, jeden viem. Dobre. Príde náčelník do baru a je taký vtipný, že aj pivo má chuť vypeniť. Haha. Nebol zlý. Trošku by som popracoval ešte do budúcna na tej pointe, ale nebol zlý. Otec je ale vtipnejší. Čo je? Vadí ti, že tu sedím? Vadí. Áno, ale všade je plno. Toto je náš stôl. No dobre, ale toto je najlepší stôl. Ako hovorí Patrik Švajce, baby a polícia nebudú sedieť v kúte, nie? Tak ja si asi odsadnem, aby som neprišiel k úrazu. Čo, kam si chceš odsadať? Si normálny odsadať od takéto krásavice? Ja v tvojom veku, bože môj. Dobre. Každý normálny by si prisadal a prisval stočky, nie chalani, čo? Dobre, nechaj. Čo, však dobre. Bože, takúto hamblivku máme u polície. Ty sa budeš hambiť zavrieť nejakých zločincov za mreže. Tak, páči sa. Ďakujeme. Dve rozumné pivka. Tak.